mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pane, Ty aj v dnešný deň kráčaš medzi nami. Prechádzaš všetky ulice a všetky domy. Chceš potešiť všetkých chorých a povedať im aj nám: nebojte sa. Počas tejto krížovej cesty chceme sa, Pane Ježišu, modliť za náš národ, za ochranu pre nás, pomoc niesť kríže, za naše rodiny, priateľov, ale aj našich nepriateľov, aby sme ich vedeli milovať. Chceme sa modliť za všetkých lekárov, ošetrujúcich, ktorí pomáhajú chorým, takisto za našich vládnych predstaviteľov. Ale počas tejto krížovej cesty nechceme mysleť len na nás a na náš národ. Ale chceme mysleť na všetkých trpiacich a chorých. Chceme si spomenúť na ľudí, ktorí čakajú na prijatie, na všetkých utečencov, ktorí nemajú svoj domov a ktorí čakajú na gréckej a tureckej hranici. Chceme sa modliť za všetkých, ktorí trpia v tejto chvíli hladomorom v Afrike po nálete, hromadnom nálete kobyliek. Chceme sa modliť za všetkých, ktorí stratili svoj domov, svojich blízkych pri požiaroch v Austrálii i za všetkých trpiacich. A chceme, Pane, sa modliť a špeciálne teda túto krížovú cestu obetovať za tých, ktorí sú postihnutí vírusom, koronavírusom. Chceme premodlievať, Pane, celý svet a chceme Ti odovzdávať aj nás. Kráčaj spolu s nami. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dušami očistí. Tajomstvo prvé, zastavenie prvé. Ježíš je odsúdený na smrť. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Lebo si svojím krížom. Pane Ježišu, pri tomto tajomstve v prvom rade pozerám na seba, na svoje srdce, ako mi nastavuješ zrkadlo. V tejto chvíli vidím všetky situácie, v ktorých súdim a odsudzujem druhých ľudí, v ktorých ich ohováram a neprijímam. Tak ťa veľmi, Pane, prosím, aby si menil moje srdce. Vidím, ako Ty mi hovoríš v tejto chvíli, aby som sa nebal svojho srdca, ale aby som Ti odovzdal všetko, s čím mám problém, všetky svoje súdy a odsudzovania druhých. V tejto chvíli, Pane, vidím, ako si tiež odsúdený na smrť v mnohých krajinách, ako si tiež odsúdený na smrť v dušiach a srdcech mnohých chorých. Pri tomto zastavení ťa špeciálne chceme prosiť za krajinu, ktorá je najviac napadnutá koronavírusom, za Čínu. Pomáhaj všetkým, ktorí v tejto krajine žijú a pomôž im prísť k uzdraveniu. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie druhé. Ježíš berie kríž na svoje plecia. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pane Ježišu, pri tomto zastavení krížovej cesty mi opäť nastavuje zrkadlo. A opäť mi hovoríš: neboj sa. Odovzdaj mi všetky chvíle, všetky situácie, keď nechceš brať svoj vlastný kríž. Pane, vidím, ako v mnohých situáciách nedokážem prijať seba, nedokážem prijať situácie, ktoré mi dávaš. A nedokážem prijať tiež kríž, ktorý veľakrát mám v druhom človeku, s tým, ktorým žijem vo svojej tesnej blízkosti. Ako mi je ťažké prijať kríž druhého človeka.
Tak ťa, Pane, pri tomto zastavení prosím, premeň moje srdce. V tomto zastavení tiež vidím, ako kráčaš po uliciach Talianska a berieš svoj kríž všetkých chorých a všetkých, ktorí sa starajú o chorých. Chceme, Pane, špeciálne pri tomto zastavení sa modliť za druhú krajinu, ktorá je najviac postihnutá koronavírusom, za Taliansko a Talianov. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie tretie. Ježiš prvýkrát padá pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pane Ježišu, pri tomto zastavení mi opäť nastavuješ zrkadlo a opäť mi hovoríš, neboj sa. Vidím, ako veľakrát padám pod vplyvom svojich vlastných slabostí, ale vidím, ako tiež nechcem prijať seba ako človeka slabého. Ako sa neviem prijať so svojimi slabosťami, ako si neviem odpustiť. Tak ťa prosím, Pane, pomôž mi. Pri tomto zastavení vidím, ako kráčaš po všetkých uliciach Iránu, ako padáš pod svojim krížom, ako sa skláňaš ku všetkým chorým tejto krajiny. Pane, pri tomto zastavení ťa špeciálne chceme prosiť a modliť sa o pomoc pre všetkých Iráncov a pre Irán, pre ich uzdravenie. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Štvrté zastavenie krížovej cesty. Pán Ježiš sa stretáva so svojou matkou. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pán Ježišu, pri tomto zastavení mi opäť nastavuješ zrkadlo a opäť mi hovoríš, neboj sa. Vidím, Pane, ako veľakrát ja sa nechcem stretnúť s Tvojou matkou. Ako Ty sa láskou pozeráš na ňu v hodine svojho utrpenia. Ako ja som veľakrát lenivý a lahostajný k modlitbe k nej. Veľmi ťa prosím, Pane, posilni môj vzťah k Panne Márii. A pri tomto zastavení ťa tiež špeciálne chceme prosiť a modliť sa za všetkých obyvateľov Južnej Kórey, štvrtej najviac postihnutej krajiny koronavírusom. Pane, Ty hľadíš do tvári všetkých matiek tejto krajiny, ale aj všetkých otcov, i všetkých detí, všetkých lekárov a všetkým, ktorí majú odvahu pomáhať. Tak ťa, Pane, prosíme za nich. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
Piate zastavenie. Šimón z Cyrény pomáha Ježišovi niesť kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane Ježišu, pri tomto zastavení mi opäť nastavuje zrkadlo a opäť mi hovoríš, neboj sa. Vidím, ako veľakrát zvíťazí nado mnou moja pýcha. A to takým spôsobom, že nechcem prijať a ťažké mi je prijať pomoc od druhého človeka. Sám si uvedomujem, že sám si v živote neporadím. Pripomínaš mi to veľakrát. Ale už toľkokrát zvíťazil môj individualizmus, moje sebectvo, že si poradím sám. Pane, prosím, premeň moje srdce. V tomto tajomstve tiež vidíme Teba, Pane Ježišu, ako chceš podať pomocnú ruku všetkým ľuďom, ktorí sa nachádzajú a bývajú v Španielsku. Pane, chceme špeciálne prosiť za Španielov, za ich ochranu a pomoc pre nich a za ich uzdravenie. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Šieste zastavenie krížovej cesty. Veronika podáva Ježišovi ručník. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pane Ježišu, pri tomto zastavení krížovej cesty mi opäť nastavuješ zrkadlo a opäť mi hovoríš, neboj sa. Vidím, Pane, ako veľakrát strácam odvahu. Nemám odvahu. Nie som taký ako Veronika. Nedokážem vystúpiť zo svojho tieňa. Ešte stále rozmýšľam nad tým, čo si asi druhý o mne myslia, keď urobím toto a toto. A keď spravím túto vec, hoci si myslím, že je dobrá, tak ešte stále pozerám na ľudské ohľady. A preto ma to paralyzuje, aby som povedal pravdu s láskou. Pane Ježišu, prosím ťa, premeň moje srdce. Pri tomto zastavení tiež, Pane, vidím, ako podávaš pomocnú ruku, tak ako Veronika, ktorá ti utierala krvavý pot, tak aj ty utieraš krvavý pot všetkým tým, ktorí sú chorí a nakazení v Nemecku. Pri tomto zastavení sa špeciálne chceme modliť za túto krajinu, za pomoc pre nich a uzdravenie, za uzdravenie pre všetkých Nemcov. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Siedme zastavenie, druhý pád. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti. Pri tomto zastavení krížovej cesty mi, Pane, opäť nastavuješ zrkadlo a opäť mi hovoríš, neboj sa. Pri tomto zastavení, Pane, vidím svoje hriechy a vidím, že som hriešnik. Vidím, že veľakrát ničím svoj vzťah s Tebou. Pane, prosím ťa, zmiluj sa nado mnou a pomôž mi. Pomôž mi dobre si spýtovať svedomie každý večer i pred Svetou spovedou, aby som potom mohol vyznať, vidieť svoje hriechy a tak ich mohol aj oldovať. Pri tomto zastavení tiež vidím, Pane, ako padáš, ako sa skláňaš k všetkým chorým a trpiacím vo Francúzsku.
Pri tomto zastavení ťa špeciálne chceme prosiť a modliť sa za ochranu pre všetkých Francúzov, všetkých, ktorí bývajú v tejto krajine. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ôsme zastavenie. Pán Ježiš stretáva plačúce ženy. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pri tomto zastavení krížovej cesty mi opäť, Pane, nastavuješ zrkadlo a opäť mi hovoríš, neboj sa. A ja vidím seba ako túto ženu, ktorá plače skôr nad druhým ako nad sebou. Ako si všímam skôr bolesť, a možno nie bolesť, ale slabosť druhého, vidím brvno, vidím smietku v oku svojho brata, ale brvno vo svojom vlastnom oku veľakrát nevidím. Vidím, Pane, ako som tvrdohlavý, ako mi je ťažké priznať si, že robím chybu. Tak ťa prosím, Pane, pri tomto zastavení, pomôž mi, premeň moje srdce. Pri tomto zastavení tiež vidím, ako s láskou, tak ako k ženám, prichádzaš k všetkým, ktorí bývajú a žijú vo Spojených štátoch amerických. Pane, špeciálne tak chceme prosiť a modliť sa za pomoc a ochranu všetkých obyvateľov tejto krajiny. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Duša, očisti. Deviate zastavenie krížovej cesty, tretí pád. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pane, pri tomto zastavení mi opäť nastavuješ zrkadlo, ale opäť mi tiež hovoríš, neboj sa. Neboj sa svojich vlastných slabostí. Neboj sa toho, keď vidíš, že si hriešnik. Pane, lebo je ťažké prijať nejakú ľahkú slabosť. Ale keď vidím, že v niečom upadám stále a notoricky, vidím svoj hriech, pod ktorým padám a ktorého mi je ťažké sa zbaviť, tak mi je ťažké a veľmi ťažké potom si tiež odpustiť. A tak ťa prosím, Pane, pomôž mi. Pomôž mi byť milosrdný k sebe samému, aby som tak mohol byť milosrdný tiež k druhým, ale pomôž mi tiež nikdy sa nenechať znechutiť, ale po páde vždy vstať a ísť za Tebou. Pri tomto zastavení tiež vidím, Pane, ako sa skláňaš, ako padáš všetkým chorým a trpiacím, ktorí sa nachádzajú vo Švajčiarsku. Pri tomto zastavení sa chceme modliť a špeciálne ťa prosiť o pomoc a ochranu všetkých obyvateľov tejto krajiny, ktorá je tiež ako deviata najviac napadnutá koronavírusom. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Desiate zastavenie. Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pri tomto zastavení mi opäť, Pane, nastavuješ zrkadlo a opäť mi hovoríš, neboj sa. Pane, pri tomto zastavení si uvedomujem jeden
z najsilnejších problémov, ktoré veľakrát kolujú mojim srdcom, ktoré kolujú medzi ľuďmi, a to je ohováranie. Pane, aké ťažké mi je nehovoriť, aké ťažké mi je ponechať si niektoré veci pre seba. Nevyzliecť ťa zo šiat, nevyzliecť zo šiat svojho blížneho tým, že o ňom hovorím a tým, že o ňom hovorím negatívnym spôsobom. Pane, veľmi ťa prosím o premenu môjho srdca, aby som vyšiel aj po tejto krížovej ceste s väčšou túžbou neohovárať. Pomôž mi, prosím, Pane. Pri tomto zastavení si tiež uvedomujeme, ako si, Pane, vyzlečený zo šiat, ako si trpiaci a máš súcit s trpiacimi a chorými tiež v Holandsku. Preto sa chceme za túto krajinu pri tomto zastavení teraz viacej modliť a prosiť o pomoc a ochranu, uzdravenie pre nich. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Jedenáste zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pane, pri tomto zastavení mi opäť nastavuješ zrkadlo, ale opäť mi tiež hovoríš, neboj sa. Pri tomto zastavení vidím, ako aj ja veľakrát tláčam klince do Tvojich rúk, vtedy, keď nemám ochotu milovať. Špeciálne si pri tomto zastavení pripomínam svoju netrpezlivosť. Pane, Ty vidíš, ako sa veľakrát nedokážem ovládať. Ako vybuchnem, ako som netrpezlivý a reagujem bez lásky. Ale nádej nachádzam, Pane, v Tebe, hoci ja som slabý a som hriešnik. Nádej nachádzam v Tebe, lebo viem, že iba Ty môžeš premeniť moje srdce. A tak ťa prosím, Pane, premeň ma. Pri tomto zastavení tiež vidíme, ako sú vtláčané klince do Tvojich rúk u všetkých chorých a trpiacich obyvateľov Dánska. Pane, chceme sa za nich modliť a prosiť o pomoc a ochranu pre nich. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dvanáste zastavenie. Ježiš zomier na kríži. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Pane, pri tomto zastavení opäť nastavuješ zrkadlo, ale opäť mi tiež s láskou hovoríš, neboj sa. Ťažké mi je, Pane, zomierať sebe. Ťažké mi je každý deň zobrať svoj kríž, prijať seba, blížneho a milovať Teba. Ťažké mi je žiť ako nový človek, ako kresťan, ktorý miluje a odpúšťa. Ťažké mi to je, Pane, pretože toľkokrát vyhráva moje sebectvo. Ale teraz, pri tomto zastavení, kedy si pripomínam, ako Ty si z lásky zomrel za mňa i za nás, ťa prosím, Pane, premeň ma. Pri tomto zastavení tiež vidím Teba, Pane, ako zomieraš so všetkými zomierajúcimi a chorými a trpiacimi obyvateľmi Norska. Preto špeciálne pri tomto zastavení sa chceme modliť za všetkých Nórov a všetkých obyvateľov tejto krajiny. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia,
pro za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Trináste zastavenie. Pána Ježiša snímajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pri tomto zastavení mi, Pane, tiež nastavuje zrkadlo, ale tiež mi hovoríš, neboj sa. Vidím tvoje mŕtve telo v náručí tvoje matky. Vidím tiež všetky svoje hriechy a bolesti, ktoré som spravil mojim rodičom i mojim blízkym. Pane, pri tomto zastavení ťa prosím, odpusť mi a požehnaj mojim blízkym. Taktiež pri tomto zastavení ťa prosíme za všetkých obyvateľov krajiny Japonsko, za všetkých Japoncov a všetkých, ktorí bývajú v tejto krajine. Prosíme ťa o pomoc a uzdravenie pre nich. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Štrnáste zastavenie. Mŕtve telo Pána Ježiša vkladajú do hrobu. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pri tomto zastavení mi, Pane, opäť nastavuješ zrkadlo, ale opäť mi hovoríš, neboj sa. Vidím, Pane, Tvoje mŕtve telo a vidím všetky chvíle, kedy ja sa takto správam, ako keby som bol mŕtvý a neživý. Sú to všetky momenty, keď prepadám strachu, beznádeji, úzkosti, keď strácam nádej a nechcem prijať stereotypnosť a všedno života. Pane, pomôž mi vždy ísť ďalej. Pomôž mi aj v tých najvšednejších, najobyčajnejších, ale aj tých najťažších chvíľach kráčať za Tebou, aby som nikdy, nikdy neprestal ísť, lebo vidím, ako mi hovorí, že ma potrebuješ a že chceš, aby som s Tebou kráčal navždy. Pane, premeň moje srdce svojou nádejou. Pri tomto zastavení si, Pane, spomíname na všetky ostatné krajiny, ktoré sú zasiahnuté nákazlivou chorobou. Spomíname si aj na našich susedov, Čechov, Poliakov, Maďarov, Ukrajincov, Rakúšanov i všetkých ostatných. Ale pri tomto zastavení odovzdávame aj nás. Pane, chráň nás a uzdravuj nás. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Ježišu, ďaká ti, že si teraz bol prítomný s nami počas tejto krížovej cesty. Ďaká ti, že si nám pripomenul, že ty kráčaš spolu s nami pri všetkých našich problémoch, bolestiach, ale že si prítomný aj v týchto chvíľach, keď sme postihnutí chorobou. Hovoríš nám, že nás nikdy neopustíš, aby sme si hlboko vtlačili do našich srdc slová nebojte sa. Pane, urob nás svedkami nádeje. Urob nás tými, ktorí budú mať pokojné, radostné srdce a ktorí budú šíriť Tvoje kráľovstvo aj v týchto chvíľach. Pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi.
náš každodenný, daj nám dnes. Odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. Neuveď nás do pokušenia zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému. Pane Ježišu, vyslíš modlitby a úmysly svätého otca pápeža Františka, Petrovho nástupcu. Amen. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ostávajte v pokoji Kristovom.